Zdravím ťa, mocný dobrodruh, a vítam ťa na svojom panstve, dedinka v údolí. Neviem, kde takto v noci hlavu zložíš, ale daj si bacha na tohto maníka, na tohto inkvizítora, ktorý ide po našich prekliatých, ako napríklad pán Merica, prekliatých hrdinoch. A bude veľká šanca, že ho dnes stretneme. Predtým, než sa vyberiem na výpravu, ešte švihnem martyra do sanatória. Má letargiu a vzteklinu, tak najprv ho zbavíme asi tej letargie, pretože to je liečiteľ. Nepotrebuje mať rýchlosť minus 4 a je tu istá šanca, že sa mu vylieči aj tá druhá choroba. Tak, nebudem to vôbec naťahovať, ideme hneď sem, mám predvolených hrdinov ešte z minulej epizódy. Ideme tu hore na nádvoří a aktivujeme 3 zásoby vinaře. Tu je esko, pretože to je množné číslo z angličtiny, je to zle preložené. Je tam zamorenie stredné, takže stretneme asi nejaké tie muchy či kýďas, čo by nás chceli nakaziť, ale nám to vôbec nevadí, pretože my už nakazení sme. Takže vezmem zásoby, je to krátka výprava, takže si vezmem takých 12 jedla, to bude stačiť. Zo 3 lopatičky a vezmem si len 2 krvi, alebo moment, tento... Tak jeden má bažení a druhý má pustošení, takže 2 krvi hneď budem musieť použiť. A vezmem pre istotu 3, aby sa nepovedalo. A budem potrebovať ešte čo, svetenú vodu máme, proti jed máme. Fakle vezmem a tiež dajme tomu 2, alebo 3, aj keď na dvoří sa nepoužívajú na svetlo, pretože tam akoby nie je svetlo. Ešte niečo. Liečuje byliny. Len tak skúsmo, či to náhodou nefunguje na nejaké tie veci, čo tam sú. Dobre, nastúpiť a ideme na to. Nádvoří, krvavé nádvoří. Pojídaním banánu zcela iste prilákáš komáry. Ale, aké banány, 300 hrmených. No nič. Tak, máme hneď tak na úvod prieskum. Naši hrdinovia sú vcelku skúsení a tu... A pán Tany má pustošení, že už tak túži po krvi, že je istá šanca, že bude mať ček proti smrti, pokiaľ mu nedám krv, takže ja mu ju hneď aj dám. A pokiaľ je na úrovni pustošení, tak klesne na normálne karminové prokletí. Ale napríklad Lurker, pokiaľ má bažení a ja mu dám teraz krv, tak mu to dá taký ten bonus, bude mať túžbu po krvi a hlavne bude mať väčší damage, tak uvidíme, ako to nakoniec vyjde. Dobre, potrebujeme aktivovať tie vinárske zásoby, pozriem sa, či túto niekde nie je. Cieľ výpravy tu je jedno, tu je druhý a niekedy to býva tretí, takže mne stačí vlastne spraviť takéto mini koliečko a je to hotovo. Čo mi veľmi vyhovuje, tak pôjdeme hneď sem. A tu bude hneď prvá bitva proti nejakým lamerikom, ale slintajci ghoul. To už je príšera na takom vyššom leveli. A teraz neviem, skadiaľ sú tí požierači mŕtvo, tieto húsenice. Ale a ten ghoul je od nich vlastne. Dobre, tak keďže... Jak to, že má Tany hneď tak na úvod menej života? Ha, minus 10% max zdravie. Dobre, tak dáme kudličku do tohto požierača mŕtvol, má len 13 životov. Ej, dodžol, únik 9, to nie je ešte veľa. Poď ke mne, kožisti. Dobre, presunú sa bližšie. A odolnosť na snieť iba 40%, tak hodíme to tomu maníkovi vzadu, alebo ochromíme, dáme snieť. 0 damage, ale snieť za 5. To by šlo. Teraz Tany výborne dodžol. A ghoul, čo robíš? Vytí. To je, myslím, na stres? Ó, stres dokonca je nejaká choroba, alebo čo? Doč. Boh nám tu skvelo dodžol. Tak, neviem, asi budem robiť damage. Pretože prečo nie? Mohol by som na obi dvoch za 6 až 11. A ide tam dokonca aj Tomcat. Tak verím tomu, že Tomcat zabije toho prvého, ja vyskúšam zabiť toho druhého. Za 11. Himmelhergo, nevyšlo mi to. Dal som mu len placáka cez ten ksicht, či čo to je, plný zubov. No nič, Tom, keď si dá výstrel zblízka, damage 9 až 18, zap ho. Výborne. Tak, už nikto nejde v tomto kole, ale k slovu sa dostáva Lurker, ktorý tam hodí druhú sneď.
to bude ďalších, dúfam, áno. Som myslel, že 5, že by stratil 10 životov, zaujímavé. Dobre, tak tie chápadlá od Taniho. Za 7 kritický zásah, bardzo fantastične. Poďme, potrebujem, aby Boh vyšiel. Ej, pred týmto tu, že by nás nestihol hryznúť. Našťastie, Boh vynikajúco dožol. A zase hodlepkou, to bude bolieť. Za 9 a to dáva, myslím, aj ochromenie, ešte aj stres. No, a je to tu, Tani neodolal. Tak. A dám to fanatické obvinenie, pretože to možno zničí tú prvú mŕtvolku, aj keď v to nedúfam. 8-8, dobre. Tak, tento tu ostal, gúlik náš skvelý. Tak dáme mu súbojový protiútok. Kudlička do žalúdka, medzi žalúdok a pečeň. A tieto lepky. No. Tak, ďalšiu sneť. Prešla, 10, dobre. Teraz Tani sa bude musieť nutne zašiť. Aha, prdlejs, nezašie sa, len sa dostal z toho omráčenia. Dobre, tak odstránime si mŕtvolku, aby sme Lamera dostali dopredu viacej. Za 10, dúfam, že nepôjde po Tanim. Vytí, OK, to je v pohode. No daj nám stres hneď tak na úvod, Roma Blesky. Takže meč, rozpol ho bochu. Výborne. Nerozpolil, len mu hlavu odťal, ale môže byť. Stát, stát, čo je, čo je, čo chceš? Lurker. Dobre, OK, môžeme ísť ďalej. Tak, čo to je toto tu? Toto, dúfam, ty kokso, ale nie som si istý, treba spáliť. Ešte moment, dáme si defaultnú formáciu. Buď to treba spáliť s fakľou, alebo stať ale niečo vylezie, ale... dobre, OK. My to spálili a vypadli tieto tu veci. Nebol som si istý, že čo to spraví. Je to taký napínak. Takže tu budeme mať cieľ výpravy, možno tam bude bitva, možno že nie. A mne sa zdá, že ani nie. Či? Nie, dobre, lebo tam by bolo, že bitva v miestnosti s rekvizitou. Tak tu sú zásoby vinára, tie si vezmeme, alebo aktivujeme. A získali sme 4 krvi. Konečne dôvod k úsmievu. Sa smieš, čo, keď si našiel 4 krvi? To je, aký si našiel 4 bedne od whisky. Teda plné whisky, nielen bedňu. Tak, tu je jedna prekážka a my máme 3 lopaty. A viem veľmi dobre, že tento kvetináč, na ňo sa používa lopatička, tu už mám mince, takže si ho pozrieme. Výborne, čo tu je? Plus 15% dovednosti liečenia, no tak ale to by sa Tanimu možno hodilo. Čo tu máme? Minus 25% stresu, ak má karminové prekliatie, dobre. Odolnosť vúči nemoci, to nám vôbec netreba, žiadna odolnosť vúči nemoci. Už máš chorobu tú hlavnú, takže toto bola cetka len tak do počtu. Potrebuje to niekto? Asi nikto. Tak poďme ďalej, tu je ďalší cieľ výpravy. Ipak by nás niekto tu prekvapil, o čom pochybujem. Tak. No, a tu už máme aj kurtizánu. Čo to máš, dievka moja? 19 životov, nejaký únik, no, ochromenie 65, sne 60. Cez krvácanie by to išlo, ale tie rezisty nie sú bohvie ako vysoké. A takže by sme jej mohli dať eventuálne aj sneť. Poď, chcípni na sneť. Kurnej, odolala. Tak, Tani sa zašie. Daj niečo poriadne za 7, no, jakž takž. Zabudol som im mimochodom zčeknúť, že či im netreba zlepšiť skilly a zbrane, ale aj tak som nemal veľa prachov, takže to nevadí. Dáma v nesnázích, ale, garde. Takže bude ochraňovať tento komárik, to nám vyhovuje. Zbier krve, týmto by nás myslím nakazil, ale už sme nakazení, takže mu dáme výstrel zblízka do tej jeho hnusnej veľkej hlavy, respektíve do tej vši, či čo to je blchy, čo mu sedí na hlave. Zrvacarvá výborne, tak z tej blšky veľa neostalo. Táto kurtizána má po ksichte jeho mozog. Dobre, vyskúšame. Ó, tu by sme si mohli dať ochromenie. 35% rezistu aj dám. Áno, je omráčený. Komárik. A napriek tomu, že je omráčený, síce teraz to nevyšlo, aby chránil tú kurtizánu. Tak. Sneď. Na, žer. Chcípni. A on má odolnosť 100%, Himmelhergot. Tak to mi nevyšlo. Dobre, tak Tani sa zašije ešte raz za 0. Kurnejs. Si skoro otvoril tú ranu, začal krvácať. Tak dáme súbojový protiútok. Ten sa vždycky zíde v prípade, že zaútočí na Tomketa.
tak nabehne proti útok. Garde! No dávaj si garde, v pohode. Aspoň neútočíš. Tak, čo? Útok. Normálny mečom na plocho. Na ostro! Ej, bolo to na plocho. Čo ma nepočúvaš? Nepočúvam sám seba, lebo toto je boh. Žízeň. Alebo po česky niekedy hovoria malé deti, že žížeň. Dobre, dáme si tu snieť. Ježiš, zase som zabudol, že má rezisto. Ja som malé lama. No, Tani, zaši sa poriadne. 38, no vidíš, jak to ide, keď sa chce. Ty si zašil aj nosné dierky teraz. Dáma v nesnází ďalšie garde. A tomu zvyšuje asi odolnosť. Ježišmária, 70% ochrana. No nič, našťastie tu máme výstrel zblízka. Za 3. A to je znížené o 70% trojka. Tak, čo keby sme tú kozu omráčili? To asi nie. Tak, tohto zaťukneme. Na. Márne si mu dala nejaký ten odolnosť, nejakú tú odolnosť na to. Na damage. A keď tu máme dvoch brutálnych damagerov. Dobre, takže s tou snieťou... Aha, to bolo na komára, ten mal rezisto. Dobre, tak teraz by to mohlo výjsť, dokonca 3 damage a dostáva snieť, ďalších 5 poškodenia. Tak, súbojový protiútok nám padol, ale ona rada krváca, tak jej dáme kudličku. Vyrobíme jej a nejakú dieru na bruchu. Máš na, za 8. Odolnosť voči krvácaniu, rýchlosť dole, výborne. Tak, Tani tentoraz zašije Lurkera. Za 20, no víš to, jak ti to ide. Si prečítal nejakú knihu chirurgickú a náhle kritické zásahy. Takže ďalšia jedna krv. Citrín za 250 a 750 zlaťákov, výborne. A takto otvoríme. A pokiaľ aktivujete tieto zásoby vinaže, tak to neznamená, že automaticky a získate z toho pozitívny výsledok, lebo tam je šanca nejaká, ak si pamätám, myslím len 40%, že nájdem a to víno, takže ja ale vyskúšam, dobre, toto nefungovalo, dobre, tak ber to. No, 4 krvi ďalšie, dobre, čiže to už máme 10 kúskov. No, sme tu, pôjdeme tu dole. Alebo že by som sa vrátil takto. Pretože nechce sa mi ničiť tú lopatu. Vera Bože, sa vrátim. Tak, chodte chlapi. Hlad, dobre, máme ešte 8 jedla. Kvetináč sme vykopali. Teraz tu dole. On sa pôjdeme pozrieť na pravé krídlo a ľavé a ideme domov. Takže makať. Bežím, neflákam sa. Táto túžba po krvi, ona klesne po nejakých 40 až 60 kolách, alebo jak som to tam čítal v manuáli, ale tu máme fintu. No toto treba tiež upáliť a ak si dobre pamätám, vlastne nemusím pamätať, mám to odskúšané, znižuje to stres. A tady má 33 stresu, ale ja to upálim až cestou naspäť. A keď on to znižuje, myslím stres asi o 30, tak to dáme takto. Sladká úleva, minus 30, ešte mu ostali 3, takže pohoda lesná. Ale okej, mal 20 stresu, tak to by bola škoda upalovať teraz. To by som išiel najprv až sem a na ceste naspäť by som to spálil. Takže v ruksaku nič. Tu je čo? Tu je cieľ výpravy. Tak Tani bude všetko otvárať. On rád všetko otvára. Ďalšie 4 krvi. A výprava je dokončená, ale my ešte sa budeme trošku motať. Jak taký maďary v kukurici. Takže sem. Tu bude bitva v miestnosti s pokladom. Ó, kavalír. Sakra, to začína byť už tuhé nejaké. 30 životov to má, 30 ochranu, rezist. Rád krváca. A dá sa ho veľmi ľahko ochromiť. A pozrite sa, jak hnusne vyzerá tu. Čiž fuj, tyvo, tu tie nohy, jak to stojí na kameni. Hnus. Tak. Našťastie Lurker má ochromenie na zadných dvoch a oni majú, no, relatívne nízky rezist na ochromenie. Ale Tani dá tie jeho chápadlá, takže tu budeme robiť priamo damage 6 za 3, dobre, za 9, to je slušné. Spolehlivá služba, daj si službičku, v pohode. Pokiaľ idete na dvor, tak sledujem... Čo si tam robil? Tak je výborné si dať... ľudí, čo už sú prekliati. Čo si im to dal? 25% poškodenia a 4 rýchlosť, tak takto by to ďalej nešlo. Dobre, takže...
A tento má zase rezist na ochromenie 170%, no tak... Tak to by to nešlo. Dobre, dáme to asi skrz sneď. Teraz Lurker má základ 120. A nemá žiadny bonus. Dobre, budeme musieť zničiť tohto lamera, pretože on im môže dávať... A ty poviem, že si to bude stakovať. Tých bonusov viacej. Jau. Jau. Asi budeme musieť dávať resist. Si toto tu. Zaštitu víry. 32% ochranu si dám aj ja. Dobre, tak protiútok a ideme po tomto lamerovi tvrdo. Dúfam, že budeš krvácať. Kámo, nekrváca, pošuk. Tak, predtrávenie. Našťastie máme Lurkera, ten odstráni sneď aj krvácanie. Ak pôjde, dostatočne skoro. Tak, a bude protiútok. Za 5, výborne, a všetci do Tomketa. No, budeme zašívať už teraz. 17, 26, aj tento má 17 životov. Tomket, tak tam je zašiel za 9, výborne, čiže je full. Trošku krváca, ale to je do pohody. Co je to za vychování? Čo to je za more si toto? Mu dala facku. Tak to je dobré, ty kokso. Dobre, neviem čo spravil, netrafil sa. Podzemní jehla, 300 hrmení. Tak, títo dva sú vzadu, tak im vyskúšame dať... Respektíve nie. Vyliečíme boka. Pridali sme mu dva životy, odstránili krvácanie aj sneď. Chcel som dať ochromenie, ale tak nedá sa vždy. Čo to bolo toto? Čo mu to tam dal? Zbier krve či kýďas? No, výstrel zblízka. Všetci majú nejaký resist, Himmelhergott. Výstrel zblízka, poďme za 7. Kokso, ale tuhý sú, sa mi to vôbec nepáči. Útok na obi dvoch, alebo len na jedného, 6 až 12, 7 až 14. Tak myslím, že pokiaľ majú obidva 10 životov, tak šanca 7 až 14 je vyššia na zabitie. Takže to dáme tu za 7. Samozrejme za 7, Tylamer! To je hrozné. Spolehlivá služba, čiže ochrana. Teraz neviem, kto koho bude chrániť. Aha, tento tu malý posera chráni tohto tu veľkého. No a teraz môžeme vyskúšať ochromenie. Keby to vyšlo, by to bolo super, lebo oni ešte v tomto kole nešli. No daj, na obidvoch nech to prejde. Na jedného, dobre, aspoň, že to prešlo na toho kavaliera. Zase facka. Za 5 tu máš, da? Ti dala poza ucho. No, protiútok nie je aktivovaný, tak si ho aktivujeme. Poďte po Tomketovi teraz. Treba niekoho zašiť. Alebo dáme priamy damage. Budeme asi zašívať. Tu sú 4 životy. Tu 5. Tu 4. A tu aj 9. Tak ho zašijeme za 17. Dobre, dobre, Tani. Robíš správne svoju robotu. Sa mi to páči. Zbier krve, to bude dačo trápne. Dokonca sa netrafil, no tak... No, tento už nie je ochromený. Potrebuje obvaz. Veď krvácaš len za 2, nestresuj. Tak. Ochromenie? Alebo damage? Dáme damage. 4 až 7. 6 až 12. Á, ja dám na obi dvoch, lebo... Túto fanatické obvinenie. Lebo tu dá damage za 5 až 9, čiže ho zabije, ak sa trafí. A tu dá damage za 4 až 7, ho možno zabije. Čiže to bude jedna istá smrť. Tak, jeden nepriateľ dole. Teraz, netreba nikoho nejako extra zašívať, aj keď tu máme nejaké krvácania, ale tie sú trápne za 2, za 1. Takže si dáme damage tam dozadu, alebo kudličku dopredu. Kudličku dopredu, lebo to máme šancu ho zabiť. Ej, únik. Hroma blesky do toho. Takže, sneď. Prejde. Prešla, dobre. Čiže damage za 2 a 1 za 3, plus sneď za 5. A teraz tom, keď si dá kudličku za 10, ten nepochybil. Nejako, Lurker, ale tak tom, keď je špecialista na útok s kudlou a s pištolou. Tak žízeň, daj si za 5, ale dobrý má ten zobáčik, ten sosáčik. Ten má dobre tie hnusné hryzadla, jak mu to tu behá hore-dole. A to tu bzučí. Dobre, treba už asi sa trošku liečiť, Tany sa musí oliečiť. Takže, úter z húry, alebo po anglicky smite v origináli. Šup, za 10, dobré. Už ani nemá resist, tú ochranu, im nedal tento tu kavalír, ale má 33 únik, to by Tany mohol, myslím, že znížiť, ak si dobre pamätám. No a dokonca má 5 snetí, čiže vlastne chcípne, tým pádom sa môžeme my sústrediť na toho kavaliera a ja ho vyskúšam dať ochromiť, aby nešiel v tomto kole, dúfam, že to prejde. Áno, prešlo, dobre. Čiže máme jemný kľud. No a Tany zašije sám seba si za 20, dobré, ty kokso, takto sa jej to páči.
Z posledných 4 šití zašiel 2-krát za critical cez 20 a 2-krát tiež cez 15 či za koľko. Dobrý si, dobrý si. Kto vie, čo ti tu ten lurker namiešal a dal do tejto lepky so sviečkou? To nie je sviečka, to je nejaká slamka hrubá. Dobre, tak. Krváca za 3, má 9 životov. A tak dáme mu ten úder z húry. Za 10, dobre. Ale bol to ťažký boj. Pre psovoda píšťalka, tak najprv to vezmeme. 20 odolnosť voči a minus voči postihu, ináč 4 úniky a 1 rýchlosť. A ono je to fajn, pokiaľ je ten psovod na nízkej úrovni, ale potom, keď už má vyššiu úroveň a má lepšie zbroje, tak tu je napríklad zbroj, základný únik 10, 15, 10 a 15, tak som menil postavy. Takže tých 4 moc nepridá, ale tieto erby by som chcel. Takže vyhodíme nefrit, vezmeme erby, ale toto tu má aj tak hodnotu nejakých 300, 500 alebo koľko. Môžeme toto vyhodiť. A otvoríme si truhličku, riskne to Tomcat, on je dobrý v otváraní truhliček ako zbojník, ale bola to pasca, našťastie odolal sneti 65%. Čiže sme tu, skočíme teraz, ej, by sme mohli ísť po rekvizitku ešte, ale no tak prestaňte krvácať, hroma blesky, všechno teče k červene, nič neteče k červene, netreb mi tu 2 na 3. No, ďalšie zásoby vydaže. A môže tam byť aj extra dokonca, bedna s vínem. Aha, tak nič tam nebolo, ale mohlo by to aspoň napísať, bolo by to pekné. Tak, poďte sem. Tam bol nejaký vizuál glitch, by to tu lietalo. Dúfam, že mi tá hra nespadne. Tak poďme. Baží po krvi, tak dáme mu jednu krv, aby náhodou sa mu to nepreplo do nejakého zlého stavu. Napríklad taký lurker už nemá bažení po krvi, jemu to už opadlo. A dobre by bolo, keď box s tom ketom začali bažiť po krvi a prišla nejaká tuhá bitva. Toto ma teší, že sme tu nazbierali toľko krvi. To je dobrá správa pre všetkých nakazených v meste. Tu a tam sa budeme musieť na tomto dvore zastaviť po ďalšie zásoby. Tak, tu je niečo bublejúce, hnusné. Tomcat 100% ozbrojenie, odzbrojenie 60, 60 a 70. Dobre, tak to odzbrojí Tomcat, má ešte aj stres, takže sa mu trošku zníži stres o 8. Dobre, to by šlo. Tak, poďme ďalej. Toto bude prázdna miestnosť, ale tu na tejto ceste by mohlo byť niečo fajn. Sa mi ináč nepáči, ak mi tu stúpa stres. No, prieskum, výborne, takže máme tu niečo. Tu je odstránenie stresu. Oplatí sa mi tam ísť? A pôjdem len tak zo srandy. Alebo nie? Pretože na tej ceste hore mi tu pribudne stres, dajme tomu každému po jedna. A na ceste naspäť každému po jedna na každom políčku, to je 2, 4, 5 políčok a naspäť 10 a odstránim iba 8 stresu, takže nikam sa nejde. A tu je ďalšia pastička nám tu pribudla, niekto ju medzičasom pridal. Som mohol ísť hore, no nič, dobre. Tu si odstránime 8, aj tak budem odstraňovať len Tomcatovi, lebo túto 60% šancu sa mi nechce riskovať. A Tanimu som tiež nemusel dávať hneď krv, mohol som si trošku počkať. Tak, tu spravíme jedno takéto koliečko. Čo je, krev, musí mít krev, no výborne, hlad. Zatiaľ sa najedz, dievka moja. Treba zašiť bocha. Zatiaľ sa najedz a krv ti dám, až keď bude nejaký poriadny boj. No, táto tu fontánka. A tu je ešte čosi. A dúfam, že sa aktivuje, áno, s týmto tu. Takže 21, 20. Tak tom, keď si bude znižovať stres skrz tie pasce, takže znižíme asi, teda isto, lurkerový stres. Všetko tam. Dobre, čo ty, možná by v tom mohla byť krev. No, možno by mohla, ale to neviem. Tak tu je ďalšia rekvizitka. Ježiš, duchové mi prikazujú a to udelám. No, tak šáhne na to. 33 stresu, no pekne. Keby si to nechal na nejakých odborníkov, nemuselo by sa to stať. No nič, tak neviem, čo je v tejto miestnosti. Dám ti krv. Aby si
bol trošku spokojnejší. Jaký flak krvavý tam bol. To bolo super. Tak vodi jednu. A rozstrieľaj to tam na cucky. A nikto nikde, ty kokso. Vedia veľmi dobre, že som zobral svojich najlepších borcov, na ktorej ste úrovni na tretej. A vzhľadom na to, koľko tu majú málo skúseností, tak nikto nebude asi na štyrke. Budú na 3,5. Môj tep sa spomaluje, touha ustupuje, no. Maria Pano Svata, krvácanie. Neopatrnosť nezústane na tomto míste bez trestu. Tak trošku zakrvácal, čiže treba dvoch teraz liečiť. A mám ja obväz? Nemám obväz. Či? Nemám. Ale mám dve jedlá, ktoré určite nevyužijem. Tak si to pridáme sem. No, Tany má málo životov, tak nechcem, aby mi tu vykrvácal náhodou. 21 a tento 36, Boh má skoro dvojnásobne. Čiže krvácanie v prípade Tanyho bolí dvojnásobne. Škoda, že to nepreskúmali až sem. Dobre, tak tu je jedna bitvička. Som tu aj nemusel pomaly chodiť. Ale červíky, tresoucí se červ, určite sa trasú od strachu. No, ochromenie 120 resist, ale snieť iba 60, tak im to tam švihneme. A ak to prejde, už majú 9 životov. Aha, lebo to je, oni majú normálne 6 životov, ale keďže to je oranžový dungeon, oranžová výprava, tak už majú viacej života. Zdá sa, že o 50% navyše. Tak, a snieť za 5 a za 5, čo ich nezabije, ale pomocou kanonády od Tanyho, ak trafí, by mohlo. Tu je vysoká šanca na kritický zásah, 14,5, aj zásah sám o sebe 90. Čiže obidvaja umrú, jeden už to má za sebou. A tu majú rýchlo 4. Teraz Tomkin má rýchlo 4. A Boh 0, takže asi pôjde jeden z týchto dvoch. A dobre, dáme si výstrel z blízka za 12 až 23. Traf sa, prosím ťa. Výborne. Executed with impunity. Hrobové seknutí, no daj si. A ja som chcel, tuším, že zašívať dneska, hejže. Dobre, krev, musí mít krev, že nič nebude. Tu ho sekni a nazdar. Za 26, víš, že si to zmákol aj bez krvi. A zabudol som sa zašiť, hroma blesku. No nič, čo to tu máme? Dúfam, že na to nešáhne Tomcat, ježišmária. No a ďalší stres. Díky, kokso, ty za chvíľku. Budeš mať stovku. Dobre, ešte tu prejdem tento kúsok a ideme domov. Boh nedostane žiadnu krv. Umri. Ale keby bol boj, tak mu tú krv dám. Tak. Hlad, dobre, došlo nám jedlo a máme dve miesta v inventári. Potrebujem si ich zaplniť. Ale tu je nejaký ruksačík. No Bohu, najdi tam krv. Lopaty. A tu je stránka z denníku, týkajúca sa a dúfam, že tohto Karminového dvora. Takže letošný podzim není na poutníky na cestách zrovna štedrý. A než abych umřel hlady, to jsem radši vtiskl svou poslední zlatku do ruky člověka, co zná kdejaké zvěsti a kdejaký stín. Sa mi začíná ten páči, že to je denní glupiče, že letošní podzim není na poutníky na cestách zrovna štědrý. Nemá koho prepadnúť, kurnes. Takže dal zlaťák nějakému člověku, čo tu zná všelijaké zvěsti a tieně. Havrani snesli šifrované informace, to je preklep zase, o jisté osobě nebo osobách, které slibovali úplatu za služby, o jakých se v jakési vesnici vůbec nemluví. A tu vesnici jsem dosud neznal, okamžitě jsem si ale balím svoje saky paky, svoje švestky a vyrážím na cestu. Dobre, tak to jsme radi, že jsi tam išiel. Tak, dokonca máme tu aj tú stránku, ale ju nechcem, tak ju dám preč. So shiftom som klikol, takže je tu niečo na týchto dvoch políčkach, či prdlajs. Prdlajs, samozrejme. Tak, nám neostáva nič iné, len ísť domov. Dokonca aj Lurke začal bažiť po krvi, ale má smolu. Krv si bude musieť zohnať nejako inač. Tak, morová lékařka, 10 presnosť, 30 šanca na krvácivú dovednosť a 20 poškodenie. A pokiaľ má kontaktnú dovednosť, a to je len tá kudla, zdá sa mi. Ale máme tu zase veľa erbov a nejaké tie bustičky, 10 000 peňazí skoro, to by šlo. No, nikto nemá level 4, presne jak som predpokladal, tak ukážte vlastnosti. Fotománia, minus 20% ku stresu, pokiaľ je fakla nad 75, čo bude väčšinu času, ale je to žiaľ nahradené drsným pitím, teda vlastne drsné pitie sa nahradilo týmto fotomániou.
Takže Luker už nevie drsno piť, asi sa veľmi prechlastal. Potom tu máme satanofóbiu, prekliatie, toto je vynikajúca vec. Je tam šanca, na, že hociaké minutie premení v zásah. To by som si mohol teoreticky aj zamknúť, ale nemám prachy. Priživník ze zátoky, uhýbanie, o, plus 5 dodge, to je super. Mátička do vietru, minus 3 kritika, pokiaľ je zdravý pod 50%, to je v pohode. Keď má rozflákaný ksicht, tak nevie dať kritické zásahy. No dobre, z náklady na túto krížovú výpravu si nelámie hlavu. Jej ušlechtilý smysl ti dáva veľkou vúli v otázce výberu prostředků. Tak 21. týždeň, čo to tu máme? No, hrdina Tomcat, Bogdan a Lurker sa vrátili sek úlevie zubožených prokletých hrdinu a vrátil z krví z nádvoří. To je dobrá haluška, proste sme boli na nádvoří a vrátili sme sa k úľave všetkých hrdinov, ktorí sú prekliatí a s množstvom krvi. Tak, pán Merica podľahol krvavej túžbe, to znamená, že sa nakazil alebo už bol nakazený? Myslím, že bol. No neviem, čo sa stalo. A Pampaliny prozatím ovláda nutkaní Karminového prokletí. A Martyr sa zbavuje letargie. Hrdina Igor K. prostredníctvím meditatívnych technik získava odolnosť vúči silám materiálneho sveta. Nový rys, vyrovnanosť, zaujímavé. A zbavil sa 70 jednotiek stresu. A Balky sa zbavil tiež 70 jednotiek stresu. A Ježíš sa zbičoval a zbavil sa 100 jednotiek stresu. Ty kokso, to je dobré. A ešte pritom prežil aj slasť. Tak to je super. Dobre, máme tu ešte Martyra a 14 000 peňazí, čo je stále málo. Investujem do chlapíkov, je to hrôza. Mimochodom, pokiaľ vy si, neviem, či som to hovoril, zlepšíte ešte výrobu zbrojí na úroveň 2, tak si môžete zlepšiť aj dostavník týchto skúsených rekrutov a budú vám sem chodiť aj chlapíci na úrovni 1. Chlapíci a dámy. Ó, dobre som tam videl, šaška. Výborne. Takže, toho si hneď aj berem. I nakoniec sa bude pořád smát. Tak prvý bol Bolek Polívka. Tak toto bude Humberto a nazdar. Správne skilly má? Nemá. Potrebujeme tento záver mu aktivovať, ale tak o to si ešte počkáme. Čo tam bolo ďalej? Lovec lidí, morová lékařka, strelkyne skúší. Máme ešte jedno miesto. No, ja si do budúcej epizódy rozmyslím, že či niekoho chcem alebo nechcem. Ja sa s vami na dnes lúčim, prajem vám príjemný zvyšok dňa a hneď potom, ako vyriešim tento stres a vidím, že tu má iba Tomcat stres, vám poviem, že adie, majte sa pekne.